aj s vrcholnými predstaviteľmi Mondi SCP. Ale poradie bolo takéto. Kategória muži. 3. miesto Tibor Kitas. Pozor, 2. miesto, životný úspech, Ľubomír Kubáň. Športová komisia pri mestskom zastupiteľstve. Nečakal to chlapec, ani spať nebude. Dobre, a víťazom sa stal Peter Gerát, Dlhá nad Oravou. Peter Gerát, Dlhá nad Oravou, víťaz. Ľubomír Kubáň, 2. priečka. Hrdý na stupni víťazov a 3. Tibor Kitas. Trošku dlhšie počkáme teraz na stupni víťazov, aby si Ľubo Kubán to užil a túto chvíľku, aby trvala dlhšie. Dobre, chlapci, gratulujeme. Odozdáme ešte medaily, takže kategória hobby. Ešte raz zaťapkajme. Peter Gerát, Ľubo Kubán, Tibor Kitas. Gratulujeme, ďakujeme. Dámy.